Minulý týždeň v piatok mal na pôde svojho gymnázia hlavné slovo svet matematiky. V jeden deň sa tu udiali hneď dve zaujímavé podujatia. Mai nap két nagy matematikai rendezvényt is szerveztünk a Sejó. Na dnešný deň sme zorganizovali až dve matematické podujatia v Sejó gymnáziu. Predpoludním sa tu stretlo 100 žiakov 9 škôl, aby si zmerali vedomosti na matematicko-fyzikálnej súťaži, ktorá nesie meno Ištvána Kornidesa. Za zrod tejto súťaže vďačíme doktorovi Jozefovi Kaláčkovi, niekdajšiemu študentovi Kornidesa. Sledovali sme dva ciele. Na jednej strane organizujeme naozaj obsažnú súťaž na vysokej úrovni. Na druhej strane si chceme pripomenúť pamiatku nášho bývalého študenta, ktorý maturoval v roku 1938, v tom čase na benediktínskom gymnáziu, a vždy bol veľmi usilovným, hrdým lokalpatriotom, ktorý rád pripomínal, že bol komarňanským študentom. Ďalšie významné podujatie sa začalo popoludní. Šejho gymnázium ho zorganizovalo spoločne so strednou priemyselnou školou. Hlavným organizátorom bol pán učiteľ Kesek. Študentské stretnutie zamerané na matematiku, ktoré nesie meno Károja Nadia, organizujeme už po 22. krát. Zrod tohto podujatia sa viaže k menu nášho niekdajšieho skvelého pedagóga Györgya Oláha. On sa rozhodol, že je potrebné stmeliť Maďarov karpatskej kotliny aj v rámci matematiky. Toto podujatie prirovnával k šípu s piatimi ramenami z Podkarpatska, zo Sedmohradska, z juhu, ako aj zo samotného Maďarska k nám prichádzajú nadšenci matematiky. Mali sme aj také ročníky, keď pozvanie prijalo 230 až 250 hostí. V poslednom období síce tento počet mierne klesol, ale aj v tomto roku toto podujatie poctilo svojou prítomnosťou viac ako 100 účastníkov. Aj po smrti pána učiteľa Oláha spred dvoch rokov by sme si chceli uctiť jeho pamiatku. Vďaka pánovi učiteľovi Kesek pánovi Taričovi a mnohým ďalším bola založená cena Györgya Oláha pre najšikovnejšieho matematika. V tomto roku sa bude odovzdávať už po druhý krát. Sme hrdí na to, že sa venujeme nielen rozvoju matematiky, a takýmto spôsobom si pripomenieme aj pamiatku nášho skvelého pedagóga Györgya Oláha. Tohoročným držiteľom ceny Györgya Oláha pre talentovaného maďarského matematika sa stal Scheffler Gergő, študent 11. ročníka rímskokatolíckeho teologického lícia v Maďarsku.